Dokáže umelá inteligencia opraviť moje oči? Keď sa vo veľkom začalo hovoriť o umelej inteligencii, tak ja som náhodou narazil na nástroj, ktorý dokáže opraviť to, kam sa počas nahrávania videa dívaš. Je to užitočné napríklad v prípade, keď sa nedívaš do objektívu, ale napríklad na seba v monitore, alebo v čítačke, na ktorú som chcel ukázať, ale ktorú vlastne nemám, lebo by som na ňu nevidel, takže neviem, na čo by mi bola. Samozrejme, že som to vtedy vyskúšal, ale nedopadlo to najlepšie, nevedelo si to poradiť s mojimi rozlietanými očami. Ale teraz sa táto možnosť objavila priamo v strihovom programe, ktorý používam, tak som si povedal, že to skúsim. Tak toto vyzerá, keď sa snažím prirodzene počas natáčania pozerať do kamery. No a teraz som zapol AI možnosť eye contact. Čo povieš, ako to vyzerá? Je to prirodzené, alebo ani nie? Je to blbosť? Čo si o tom myslíš? Podľa mňa je to dosť dobrá vychytávka a ja by som ju vlastne že dosť rád aj používal, ale asi by som to už potom nebol tak úplne ja. Takže asi pás. Ale dosť ma zaujíma, čo si o tom myslíš ty. Takže mi to kľudne napíš. Niekde, kamkoľvek chceš. Aj holuby prijímam, len úplne, že neviem, akú adresu dať na holuba.